Vážené dámy, vážení páni, vítajte na klube Učiteľskej akadémie. Dneska sme sa naozaj stretli v takomto slávnostnom móde, pretože vlastne budeme odovzdávať ceny Učiteľskej akadémie za inovatívne RŠ a DPŠ kurzy Univerzity Komenského v Bratislave a ja som naozaj veľmi rada, že sme sa takto v takomto hojnom počte zišli. Predám slovo Centru pedagogickej podpory Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave a vlastne riaditeľke tohto centra, pani docentke Gabriele Plešovej a zároveň vlastne pani kolegynke a pracovničke centra, pani doktorke Lucii Hlavatej, ktorí vlastne vás týmto slávnostným popoludním budú sprevádzať. Takže vítajte. Dobrý deň, radi by sme vás srdečne pozdravili a poďakovali sa vám, že ste dnes prišli a strávite toto výnimočné popoludnie s nami. Príjemné popoludnie všetkým a tešíme sa, že ste tu s nami a veríme teda, že to bude pre vás príjemné podujatie, tak pre ocenené, ako aj pre všetkých z vás, ktorí ste sa zúčastnili. Ja by som chcela začať tým, prečo vlastne oceňujeme výnimočných učiteľov a výnimočné učiteľky. Keď som nad tým rozmýšľala, prišla som na 5 základných vecí, prečo je dôležité vyberať a oceňovať kvalitné kurzy. A pozývam vás prejsť si týchto niekoľko myšlienok so mnou. Iste budete vedieť doplniť aj ďalšie dôvody, ale určite je za tým niekoľko veľmi zásadných dôvodov, prečo takéto podujatia majú zmysel. Chcel by som začať tým, že kvalitne učiť je poslaním vysokých škôl. Poslaním, na ktoré sa často zabúda, lebo sme v kolotočí práce, ktorá je sústredená na výskum, administratívu, mnohé a mnohé povinnosti. Ale to, prečo pracujeme na vysokej škole, prečo sa stretávame s našimi študentmi a študentkami, je hlavne preto, aby sme mohli dobre učiť. Kvalitne učiť vyžaduje čas, vyžaduje veľa úsilia a vyžaduje tiež expertízu. Dobrí učitelia stále inovujú svoje pedagogické prístupy a postupy. A chceme ich týmto k tomu povzbudiť. Napokon, naši študenti a študentky sa stále menia sa ich potreby. Pribúdajú nástroje a nové metódy, ako lepšie učiť. A preto je dôležité stále o tom rozmýšľať a rozprávať. A napokon som presvedčená, že chceme sa navzájom inšpirovať. To je potrebné a dôležité, aby sme mohli lepšie učiť a takisto sa k tomu motivovať. Keď vidíme niečo skvelé, čo robí moja kolegyňa, môj kolega so svojimi študentmi a študentkami. Keď sme rozmýšľali nad tým, ako zostavíme kritériá pre kurzy, ktoré vyberieme ako výnimočné, preštudovali sme dosť veľa zahraničnej literatúry aj prístupov, ako sa to deje v zahraničí a vybrali sme 7 základných kritérií, podľa ktorých sme postupovali pri výbere týchto inovatívnych kurzov DPŠ a RŠ štúdia. Tie kritériá sa vzťahujú tak na oblasť prípravy, ako aj na oblasť realizácie a vyhodnotenia kurzov a sledujú tak obsahovú, ako aj formálnu stránku. Prvým z týchto kritérií je to, či kurz zohľadňuje to, kto sú vzdelávané osoby. Teda v prvom rade sa pozerá, kto sú študentky, študenti. V tomto prípade tí, ktorí budú učiť študentov na stredných školách a základných. Druhým kritériom, ktoré sme zvolili, je to, či je kurz zároveň prispôsobený pre synchrónne aj asynchrónne vzdelávanie. Toto považujeme za mimoriadne dôležité, keďže frekventanti DPŠ a RŠ kurzov sú často ľudia, ktorí majú vlastné rodiny, učia už často na školách a v tom prípade je veľmi dôležité to, aby svoje štúdium mohli prispôsobiť svojim pracovným povinnostiam aj osobnému životu. Tretie kritérium, ktoré sme zvolili, je to, či má kurz
vhodne prepojené očakávané výstupy, aktivity a hodnotenie. Je to dôležitý princíp konštruktívneho prepojenia, lebo vďaka nemu kurz môže dosahovať efektívne svoje ciele a plánované výstupy. Štvrtý dôležitý bod pre nás bol a kritérium, či je kurz orientovaný na študentov, pretože Student-Centered Learning je základný koncept, ktorý je súčasťou European Standards and Guidelines, ku ktorým sa zaviazala aj naša univerzita a o ktorom sme presvedčení, že toto je naozaj veľmi dôležitý koncept pre efektívne vyučovanie. Po piate, výborným kritérium pre oceňovanie kurzov je to, že kurz rozvíja u študentov a študentiek nie len schopnosti individuálne pracovať, ale pracovať aj tímovo. Pretože je to často opomínaná schopnosť, ktorá sa u našich študentov nerozvíja tak, ako by sa malo. Šieste naše kritérium bolo, či kurz zahrania zmysluplnú spätnú väzbu pre študentstvo a napokon pozerali sme sa na to, či kurz využíva rozmanité formy hodnotenia. Či sú to rôzne metódy hodnotiace, priebežné hodnotenie v kombinácii so záverečným, či je prítomné sebahodnotenie študentov a študentiek a takisto rovesnícke hodnotenie. Ja by som vám teda rada povedala trošku viac aj o výberovom procese, keďže kolegyňa Plešová už spomenula, aké kritéria sme zvolili. Považujeme za veľmi dôležité povedať, že kritéria na hodnotenie kurzov neboli vnímané explicitne na 100% v každej z týchto oblastí. Skôr ich považujeme za kategórie, ktoré si myslíme, aj my sa ich teda snažíme v rámci našich kurzov naplňať a smerovať k ním. Čiže práve preto by som chcela vyzdvihnúť aj ostatné kurzy v rámci Univerzity Komenského, či už kurzy doplňujúceho a rozširujúceho štúdia, alebo aj štúdia bežne, kde sa vyučujúci a vyučujúce snažia smerovať týmto smerom, snažia sa naplňať, ak už len niektoré z týchto kritérií a práve preto verím, že podobné ceny, ako udeľujeme aj dnes, sa budú na pôde či už tejto fakulty alebo pôde Univerzity Komenského konať častejšie a budeme mať čo oceňovať, pretože si myslíme, že naozaj máme na tejto univerzite skvelé učiteľky a skvelých učiteľov, takže práve aj v dnešné naozaj slnečné poobedie sme sa tu stretli, aby sme si to dokázali a aby sme ocenili tých a tie, ktoré tu niečo také robia. Výberový proces sme nastavili v týchto 4 krokoch. Tí, ktorí naozaj možno aj sledovali publicitu tejto udalosti, možno sledovali aj naše sociálne siete, tak vedia, že prvým krokom, potom ako vlastne odborná porota vybrala 7 kritérií, o ktorých hovorila kolegyňa Plešová, sme vlastne otvorili nominačnú výzvu a práve v tejto výzve sme sa tiež zamerali na to, že nominovať takýto kurz mohol ktokoľvek, či už z frekventantov a frekventantiek týchto kurzov, zo študentstva, spomedzi kolegov a kolegyň a vlastne vyučujúci a vyučujúce mohli nominovať aj samých seba, ak naozaj mali pocit, že tieto kritéria naplňajú. Takže chceli sme otvoriť tento proces tomu, aby sme sa vedeli aj vzájomne alebo aj samých seba oceniť. Takže ďakujeme všetkým aj tým, ktorí kurzy nominovali a ponúkli tak možnosť dnes niekoľkým kolegyniam byť ocenené. Po zozbieraní vlastne nominácií, ktorých bolo 22, vlastne sme kontaktovali tieto nominované osoby s tým, že teda ich kurz a oni sa ocitli v tabuľke medzi inovatívnymi kurzami a požiadali sme ich teda o zaslanie prihlášky, ktorá obsahovala práve kritériá, o ktorých ste už počuli aj predtým. Musíme teda povedať, že obzvlášť oceňujeme aj tú odvahu a aj ten výstup z komfortnej zóny práve tých, ktoré naozaj poslali prihlášku, pretože množstvo kurzov, hoci teda boli nominované, tak prihlášku neposlalo a vlastne to aj dotvára určitý ten rámec toho, o čom sa musíme rozprávať a to je
to je aj vlastne dôležitosť vzdelania, dôležitosť hodnotenia výučby, tak ako sme to dnes už otvárali, pretože tie dôvody boli rôzne. Či už pracovná záťaž, alebo obava zo zverejnenia materiálov, ktoré by teda niekto potom mohol nejak ukradnúť a použiť na svojich vlastných kurzoch, a stretli sme sa teda s rôznymi reakciami, takže možno, že takýchto podujatí naozaj je potrebné robiť čo najviac, aby sa takéto obavy postupne rozplynuli a aby sme teda prispievali k zmene, ktorá bude dlhodobá a širokospektrálna. Následne teda po zozbieraní prihlášok došlo k internému a externému posúdeniu. Možno si to všimnete ďalej aj na jazykovej úprave textu. Mali sme teda posúdenie interne v rámci Centra pedagogickej podpory, ale aj externe od kolegyne z Masarykovej univerzity. Takže k prihláškam vlastne aj ocenené dostali potom posudky, v ktorých teda boli nielen tie skvelé veci, ktoré sme na základe kritérií ocenili, ale možno aj nejaké odporúčania do ďalšej praxe a podobne. No a na záver sa deje dnešné podujatie a máme tu 5 ocenených kurzov s 5 ocenenými vyučujúcimi, ktoré teda sú z prostredia našej Univerzity Komenského. A podarilo sa nám teda vybrať kurzy, ktoré sú zo 4 fakult. Filozofická fakulta je zastúpená 2 kurzami, následne tu máme teda fakultu matematiky, fyziky a informatiky, prírodovedeckú fakultu a fakultu telesnej výchovy a športu. Takže následne sa môžete tešiť. Ja som tiež veľmi zvedavá, aké ukážky sa tu budú diať a možno tu budeme aj športovať. Človek nikdy nevie. Ďakujeme teda veľmi pekne a následne teda prejdeme k odovzdávaniu cien za didaktiku nemeckého jazyka, didaktiku francúzskeho jazyka, ktoré budú ocenené za filozofickú fakultu, za pedagogickú komunikáciu, ktorá bude ocenená z fakulty telesnej výchovy a športu. Ma obzvlášť zaujímala táto prihláška vzhľadom na to, že tiež učím pedagogickú komunikáciu, takže skvelé. Za školské pokusy z fyziky 1 a 2 z fakulty matematiky, fyziky a informatiky, ktoré teda podľa prihlášky naozaj zneli tak, že by som znovu chcela mať fyziku v škole a zrejme by ma bavila viac ako kedysi. A za výučbu geografie s podporou digitálnych technológií na prírodovedeckej fakulte. Prvou teda z našich dnešných ocenených je docentka Klára Veľmovská za školské pokusy z fyziky. Opakovane sa nám teda objavilo už dokonca v nominácii a následne aj v posudkoch, že tento kurz bol mimoriadne praktický, prepájal práve to, o čom sme sa rozprávali aj pri frekventantoch a frekventantkách DPŠ, že sú to už ľudia z praxe, čiže je veľmi dôležité nájsť tú mieru toho, aby vedeli to, čo sa učia, použiť v praxi, a toto bolo opakovane naozaj považované za veľmi silnú stránku toho kurzu. Takisto v posudkoch bolo ocenené aj to, že teoretické materiály boli prístupné počas celého semestra, takže v podstate to gro tých samotných stretnutí sa dalo venovať praktickým ukážkam a teda v neposlednej rade určite bolo vidieť aj tú radosť a tú vášeň pre fyziku a učenie fyziky, takže ja už nebudem viac rozprávať o tomto kurze, ale nechám teda kolegyňu, aby nám ho predstavila sama, a to možno aj formou nejakej zaujímavej ukážky z tohto kurzu. Takže privítajme medzi nami docentku Kláru Veľmovskú. Tešíme sa naozaj, že takto pristupujete teda k výučbe. Dúfam, že aj do budúcna toto bude pre vás takou motiváciou. Určite. Nech sa páči, takáto malá pozornosť. Ďakujem pekne.
Ďakujem veľmi pekne za slovo. Som rada, že tu môžem byť a že sa mi ušlo tej pocty, že som aj ocenená. Takže ja by som vám veľmi v krátkosti predstavila kurz, ktorý vediem. Školské pokusy z fyziky sa volá. Už o ňom niečo bolo povedané, ale naozaj veľmi, veľmi skratke. V podstate sa tam stretávajú dva ročníky študentov. Jeden je prvý ročník rozširujúceho štúdia a zároveň druhý ročník rozširujúceho modulu doplňujúceho štúdia. A hlavným cieľom, samozrejme je tam tých cieľov viac, ale taký kľúčový cieľ je pripraviť učiteľov na realizáciu pokusov na vyučovanie fyziky. Lebo iste viete, že dnes už to vyučovanie fyziky nevystačíme si len s vysvetľovaním, ale naozaj snažíme sa, aby tí žiaci si sami realizovali nejaké experimenty, nejaké pokusy a na základe nich si konštruovali vlastné poznatky. Lenže na toto učiteľ musí byť pripravený. A práve cieľom toho kurzu je na toto tých učiteľov pripraviť, čo nie je naozaj jednoduché, lebo medzi tým, ako učiteľ manipuluje s pomôckami, musí vysvetľovať, musí dávať pozor na bezpečnosť, musí zvažovať didaktické hľadisko a zároveň aj narábať s tými pomôckami, čo naozaj je sklbených niekoľko zručností, schopností do jedného. Treba na to naozaj určitý tréning, určitú disciplínu a sa to naučiť. A práve tento kurz, na tomto kurze sa snažíme to tým učiteľom budúcim vlastne už učiteľom poskytnúť, pretože napríklad z tých rozširujúcich veľká väčšina už nám tú fyziku učí, aj keď teda nie kvalifikovane, ale už s tou fyzikou majú nejaké skúsenosti a práve ku nám prišli, aby sme im pomohli v tom, ako to učiť lepšie. Takže jedno z kritérií, ktoré som nesplnila, bolo, že ten kurz nie je pripravený pre to asynchronné vyučovanie. Asi sami pochopíte, že dištančne učiť kurz, kde sa majú naučiť s pomockami, sa naozaj nedá. Čiže túto naozaj sme na nich vyžadovali, aby sa tých hodín zúčastňovali prezenčne, lebo viete, tie pomocky doma nemajú. To sú naozaj aparatúry, statívové materiály, proste také, ktoré doma nie sú. Takže toto bolo také malé mínus, ale radi chodili, myslím, teda aspoň z ich reakcií. Výučba prebiehala v špeciálnom laboratóriu, ktoré je vlastne vybavené na realizáciu všetkých pokusov, ktoré sa realizujú na základnej strednej škole podľa súčasného štátneho vzdelávacieho programu. V rámci toho kurzu nepracovali individuálne, pracovali v skupinách. Snažili sme sa ich tak rozdeliť do tých skupín tým, že sú tam aj študenti DPŠ, ktorí neučia, aby boli v jednej skupine s tými, ktorí už majú nejaké skúsenosti, aby tam boli študenti, ktorí sú starší, s tými mladšími, predsa majú iný prístup k tomu vyučovaniu. Takže snažili sme sa tie skupiny vytvoriť tak, aby mali nejaký synergický efekt. A samozrejme, tým, že oni spolupracovali, komunikovali sme, medzi tým museli predvádzať sami nejaké pokusy, rozvíjali sme aj tie mäkké zručnosti. Moodle kurz, ako bol spomenutý, máme pripravený, kde je spracovaný vlastne 10 rôznych tém z fyziky. Spolu je tam vlastne 120 pokusov. Oni tie pokusy nemusia samozrejme v rámci tých 4 stretnutí absolvovať všetky. Niektoré sú naozaj také, že oboznámiť sa s nimi, niektoré sú naozaj veľmi jednoduché na realizáciu, čiže tí si povedia, že nie. Oni vlastne prichádzajú už na tie hodiny s tým, že majú načítanú tú danú tému, na ktorej sme vopred dohodnutí, že sa jej budeme venovať, takže oni už prídu s tým, že vedia, o čom ten pokus je, teda taká je naša myšlienka, neviem, či to vždy tak je, ale snažíme sa o to a potom na hodine naozaj, aby sme už nestrácali s tým, že čítame si návod, že prvý bod urob toto, druhý bod urob toto, tak oni už hneď vedia, čo majú robiť. A naozaj nestrácame čas a venujeme sa naozaj realizácii tých experimentov. Štruktúra spracovania tých tém je taká, že vždy je tam uvedený nejaký cieľ, lebo viete, že niekedy sa v úvodzovkách poviem, hráme s pomôckami a ten cieľ za tým môže byť skovaný, že smerujeme k niečomu, ale nemusí byť hneď na základe tých pomôcok postupu jasné, že k čomu sa vlastne chceme dostať, takže ten učiteľ by to mal vedieť. S čím žiak už prichádza, že čo už by mal vedieť, aby to mohol realizovať, nejaké smerujúce otázky, to je vlastne v rámci motivácie, že prečo by sme to mali vlastne robiť a na čo je to dobré, odporúčané pomôcky, postup, doplňujúce otázky, že či naozaj pochopili, o čo to je. Čiže takýmto spôsobom to máme spracované, plus sa máme prepojené, všetky tie experimenty sú prepojené, alebo pokusy sú prepojené na súčasné učebnice fyziky, čiže oni presne vedia a keď im niečo nie je jasné, tak si môžu v tej učebnice nalistovať na tú stranu, ktorá je tam uvedená a aj nejakú teóriu si treba k tomu pozrieť alebo podobne. A samozrejme ešte sú tam aj zdroje a prichádza hodnotenie, samozrejme vždy treba hodnotiť.
Priebežne počas semestra hodnotíme vlastne takým štýlom, to som ešte nepovedala, že my sme tých študentov mali skoro 20 na tom kurze. My sme ich museli rozdeliť na dve skupiny. Pomohla mi moja doktorantka Simonka Gorčaková, ktorá je tu teraz prítomná, som jej za to veľmi vďačná, že sme vlastne sa naozaj venovali na jednej tej hodine len na jednom stretnutí 10 študentom, že sme sa im vedeli naozaj prispôsobiť a pružne reagovať na tie ich otázky. Takže tá okamžitá spätná väzba, ktorú dostávali, bola počas tých stretnutí. Okrem toho, na záver, keďže im bolo treba udeliť hodnotenie, absolvoval, neabsolvoval, absolvovali záverečný mikrovýstup. Tí dospelí ľudia naozaj mali z toho stres, hoci nemali mať z čoho, viete, ale predsa len postaviť sa nie pred žiakov, na čo sú oni bežne zvyknutí, ale postaviť sa pred iných dospelých ľudí a prezentovať nebola pre nich triviálna záležitosť, čiže bolo to na nich vidieť, naozaj sa tomu venovali, pripravovali sa a vlastne ten mikrovýstup prebieha takým štýlom, že náhodne si vyberú nejakú tému z tých, ktorých sme sa venovali, majú k dispozícii učebnice, materiály, majú si vybrať nejaký kľúčový experiment z tej danej témy, 20 minút majú na prípravu, to znamená pripraviť si pomôcky, nejaké vysvetlenie k tomu, premysleť si didaktické zaradenie a potom vlastne majú 10 minút na prezentáciu, to znamená, že simulujeme situáciu v triede, ich spolužiaci zrazu sú žiaci a oni sú ako učitelia, ktorí majú niečo im sprostredkovať. A na záver samozrejme sa vyjadrujeme k fyzikálnemu vysvetleniu, k tej didaktickej stránke, k technickej stránke, k prezentácii a vlastne k celkovému dojmu. Nie je to vždy jednoduché. Teraz prídem o ruku. Potrebujem 2 ruky. Neviem, ako to urobiť, lebo by som potrebovala ukázať nejaký pokus, ako nejaké malé to. Môžem... Asi to ukričím. Či? Počujete ma aj takto? Výborné. Takže aby ste videli, že tie pokusy naozaj nie sú také veľmi triviálne, tak ja som si pripravila jarovú vodu. Nie, že by sme išli umývať riad, ale vypustím do toho propambután. Vieme, čo je za plyn propambután? Vysoko horlavý plyn. Ten jar je tam vlastne kvôli tomu, aby sa ten plyn uchytil do tých bubliniek a keď ja si tu ten propambután naberem takto na ruku, a zapálim ho, tak mi krásne ruka horí, ale v podstate nehorí. Viete, jedna vec je takýto pokus, akože ukázať, že áno, že super, je to tam, len teraz čo s tým na tej fyzike? Viete, že a presne toto je to, čo sa my učíme, čo sa snažíme tých našich študentov rozširujúceho štúdia naučiť, že nie len bezpečnosť, nie len pozor, aby som neohorela, ale aj to, že čo s tým, kde to didakticky zaradiť, ako to správne fyzikálne vysvetliť, čo s tým urobiť. Ďalší pokus môže byť taký veľmi jednoduchý. Hliníkové lyžice od babky z Povaly. Polievková lyžica. Čo si myslíte, čo sa stane s lyžicou, keď ju ponorím pod vodu a pustím? Otázka tu nie je ťažká, klesne na dno. Aké prekvapko, hej? Teraz mám čajovú lyžičku. Čo si myslíte? Urobím s ňou to isté. Ponorím ju pod hladinu vody a pustím. Čo sa stane? Kto si myslí, že klesne dolu, ruka dole, ruka hore? Výborne, dobre, šikovní žiaci. Potom mám menšiu lyžičku. Zase hliníková kávová lyžička. Čo sa stane? Klesne. Kto myslí, že klesne? Super, klesne. Dobre. Predstavte si, že tú lyžičku by sme takto rozvalkali. Tým, že je hliníková, tak dostala by som tenúčku hliníkovú fóliu, ktorú všetci poznáte. Tá tenká hliníková fólia je vlastne náš alobal. Obal a L ako hliníkový obal. Hej? Čo si myslíte? Čo sa stane s malým kúskom alobalu, keď ho ponorím pod hladinu vody a pustím? Kto si myslí, že vypláva? Ruku hore. Super. Takže vyskúšame experiment. Trošku tu namáčam. Klesá dolu. Aké prekvapčo. Hej, dobre, ale mám tu ešte menší kúsok alobalu. Čo sa s ním stane? Kto si myslí, zase presne opakujem pokus, kto si myslí, že klesne? Ruka hore. Kto si myslí, že klesne? Ruka hore. Kto si myslí, že vypláva? Ruka hore. A kto nemyslí? Výborne, takže púšťam. Klesne. Hej? Prečo? Lebo to, ako sa teleso správa vo vode, závisí práve od jeho hustoty, to znamená od materiálu, z ktorého je zhotovené. Ale aby to nebolo také jednoduché, tak mám tu ešte, pozrite, takýto velikánsky kus alobalu. Čo si myslíte? Ten, keď dám do vody, čo sa s ním stane? Vypláva? Klesne? Hej, teraz už vieme, že klesne, super, len problém je, že sa mi tam nevojde.
Takže urobím toto, požmolím ho, aby bol menší, pozrite, už malá guľvočka. Takže urobím zase to isté. Neposlúcha. Naozaj neposlúcha, alebo to tak má byť? Prečo zrazu tento alobal vyplával a tam ten druhý klesol dolu? Nebude vás napínať, samozrejme, nie je to skúška z fyziky. Ide o to, že toto už nie je len alobal, toto je alobal plus vzduch. Že to už je akoby taká plávajúca loďka. Zase nešlo mi o to, aby som vás nejako skúšala, ale aby som vám ukázala, čo my od tých žiakov na záver toho kurzu čakáme, akým spôsobom by mali sa k tým pokusom predstaviť. Viete, lebo toto všetko s týmto hliníkom som mohla ja ako učiteľ povedať jednou vetou. Hliník má väčšiu hustotu ako voda, preto bude klesať na dno. A mohla som si ušetriť týchto, 3-4 minúty, ktorým som sa venovala teraz tomuto experimentovaniu, ale tí žiaci by určite z toho nemali ten efekt zapamätania, teda efekt pochopenia, tak ako som ich tomu, aspoň si myslím, že vás priviedla. Takže mala som prezentér, chcela som štiknúť poslednú. My ďakujeme pani docentke Veľmovskej a našou ďalšou ocenenou je pani doktorka Monika Šajanková z katedry germanistiky. Monika Šajanková je ocenená za premyslený koncept vyučovania kurzu didaktika nemčiny od dizajnu cez facilitáciu až po hodnotenie. Všetky 4 členky komisie, ktorá vyberala tieto kurzy, sa zhodli, že z prihlášky je zjavná profesionalita a tiež radosť učenia. A materiály, ktoré doktorka Šajanková predložila, dokumentovali splnenie všetkých hlavných kritérií vo vynikajúcej úrovni. Takže pozývam teraz Moniku Šajankovú, aby prišla k nám. Ďakujem veľmi pekne za toto ocenenie, za pozvanie, za nomináciu na tento kurz. A pokúsila by som sa vám predstaviť niekoľko myšlienok o kurze. Je to kurz didaktiky nemeckého jazyka, ktorý je realizovaný v rámci doplňujúceho pedagogického štúdia. Takže tento kurz je realizovaný na našej katedre germanistiky, nederlandistiky a škandinavistiky. Cieľová skupina sú podobne ako u pani kolegyne, v podstate absolventi germanistiky neučiteľského smeru, alebo prípadne aj študenti a študentky denného štúdia, ktorí sú tiež neučiteľského smeru a teda smerujú k tomu, že by v budúcnosti chceli učiť a chceli by túto kompetenciu získať. Takže v praxi teda vyzerá to najmä u tej prvej cieľovej skupine veľmi podobne, že sa nám v kurze u tých externých študentov, študentiek ocitajú už učitelia z praxe, ktorí už majú veľmi jasnú predstavu o tom, ako vyučovanie vyzerá, čo to znamená učiť, ale tiež by sa chceli zdokonaliť v tých svojich kompetenciách. Ja som veľmi krátko a formálne chcela predstaviť vôbec štruktúru celého toho štúdia, aby ste si vedeli predstaviť, čo to zahŕňa. Sú to v podstate 2 semináre v 2 semestroch, didaktika 1, didaktika 2, pričom v tom prvom kurze sa zaoberáme najmä takými základnými poznatkami didaktické teórie, zaoberáme sa jednotlivými najmä komunikačnými kompetenciami, čítaním, počúvaním s porozumením, písaním, hovorením, gramatikou, slovnou zásobou a
samozrejme všetkými dôležitými didaktickými veličinami, ktoré do vyučovania vstupujú. A práve v tom druhom kurze, ktorý som v rámci tejto nominácie vlastne predstavila, ide o skutočnú prípravu vyučovania, o prípravu vyučovacej hodiny. Takže všetko to vlastne, čo sa teoretické a konkrétne, tie jednotlivosti naučili v tom prvom kurze, by sa mali snažiť prakticky prevteliť do toho svojho vyučovania. A samozrejme, štúdium sa končí záverečnou skúškou a štátnicou. Takže tu som vybrala iba niekoľko tém, ktoré sa zhodujú vlastne aj v externom štúdiu, aj v dennom štúdiu. Takýmto spôsobom takúto obsahovú náplň má aj kurz s našimi dennými študentami a študentkami. Takže na to, aby tú hodinu naozaj vedeli pripraviť, je potrebné sa oboznámiť s viacerými takými veličinami, s viacerými témami. Samozrejme, že sú to faktory, ktoré ovplyvňujú vyučovanie, kým idem vôbec učiť do nejakej novej triedy, čo musím všetko vedieť, že musím vedieť, ako tá trieda vyzerá, koľko má tá trieda okien, aké sú tam stoly, aké sú tam možnosti, mám tam počítač, aká je to inštitúcia, akí sú to žiaci. Všetko toto v takom makroaspekte vplýva samozrejme na tú prípravu vyučovania. Zaoberáme sa aj v skrátke kurikulami a všeobecným vzdelávacím, teda štátnym vzdelávacím programom, osnovami. Zaoberáme sa aj spoločným európskym referenčným rámcom, pretože nemčina ako cudzí jazyk vychádza veľmi silno práve z tohto dokumentu a komunikatívne vyučovanie je veľmi dôležité. Takže toto je tiež veľmi dôležitý aspekt. A potom sa zaoberáme aj jednotlivými fázami vyučovacej hodiny, aké sú. Predpokladám, že tu sa kryjeme v mnohých týchto témach aj s kolegyňami z didaktiky a možno čiastočne z psychológie, ale my sa to snažíme samozrejme tieto témy diskutovať a prezentovať vzhľadom na didaktiku nemčiny ako cudzieho jazyka. Ako tu už bolo povedané, veľmi dôležité sú sociálne formy vo vyučovaní, pretože prax je taká, že bohužiaľ stále to vyučovanie v mnohých prípadoch je frontálne a treba podporovať práve túto myšlienku skupinovej práce vo dvojiciach alebo všelijakých iných nových fóriem, stanovištia, učenie na stanovištia, autonómne učenie a podobne. Takže o tom sa tiež zaoberáme a potom pristupujeme vlastne k príprave vyučovacej hodiny, ktorú si každý podľa stanovených kritérií pripravuje sám. Tu práve tie učitelia z praxe majú veľmi voľný výber a môžu si pripravovať tú hodinu naozaj pre cieľovú skupinu, ktorá im vyhovuje, pre typ školy, ktorí nemajú to presne dané, že musíte pripraviť hodinu pre týchto a týchto žiakov, žiačky, ale má to byť naozaj niečo, čo ich posunie ďalej a aby tam mali takú voľnosť. Takže potom, ako si hodinu pripravia, tak spoločne hodiny ju odprezentujú a spoločne o nej diskutujeme v rámci celého kruhu a dostanú spätnú väzbu. Vytvárajú aj svoje vlastné didaktické materiály. To je pre mňa veľmi dôležité, aby dokázali pracovať nielen s kvalitnými učebnicami, ktoré teda nevždy žiaľ sú také kvalitné, ako by mali byť, ale aby dokázali aj didaktizovať autentické materiály. Nech už sú to filmy, nech už sú to piesne, alebo všetky materiály, ktoré sú dnes v dnešnej dobe vo veľmi vysokej miere k dispozícii. Takže to je také formálne predstavenie toho kurzu. Ja som si pripravila iba veľmi krátku aktivitu, ktorú naši študenti, teda naše študentky, ktoré aj tu sú, poznajú, lebo sú denné študentky. Je to v podstate interaktívne cvičenie. Tým, že je tento kurz častokrát realizovaný práve online, a to nie len v pandémii, ale prax ukázala, že aj po pandémii je naozaj, ako ste spomínali v úvode, táto potreba, že nestretávajme sa všetci v Bratislave, ale realizujeme vyučovanie každý zo svojho domova, tak tieto materiály sú veľmi potrebné, ale osobne si myslím, že ozvláštňujú a spestrujú aj prezenčné vyučovanie a v dnešnej dobe to nie je len kvôli tomu, aby bolo vyučovanie zaujímavé pre tých zúčastnených študentov, učiteľstva, študentky, ale aj
preto, aby týmto spôsobom zistili na vlastnej koži, že aj ich žiaci, učiaci sa dokážu sa učiť možno motivovanejšie a hravejšou formou. Takže ak máte chuť, pozývam vás naskenovať si QR kód cez mobil a keď sa vám podarí tá aplikácia otvoriť, je to aplikácia Learning Apps. Myslím, že táto aplikácia je už v celku známa. Možno ju poznáte aj z iných predmetov. Má výhodu táto aplikácia, že nie je len pre cudzie jazyky, ale dokážete tam v podstate si vytvoriť na mieru, na akúkoľvek aktivitu, na precvičenie akéhokoľvek obsahu alebo zručnosti vecí ako učiteľ, ktoré potrebujete, ktoré práve nie ste odkázaní na to, aby ste hľadali na internete niečo, čo je približne zhodné s tým, čo potrebujete, ale dokážete si naozaj vytvoriť takýmto nástrojom. Takže neviem, ja som to urobila tak, že som ešte ten QR kód dala aj na túto následujúcu stránku, ak by niekto dodatočne chcel. Takto vyzerá pre tých, ktorí nemajú možno prístup k internetu teraz momentálne, takto vyzerá teda to cvičenie. Je to cvičenie, ktoré má predstavovať dôležité faktory vo vyučovaní. Keď teda pristúpime k príprave vyučovacej hodiny, čo všetko musíme zohľadniť na to, aby to dobre fungovalo. Sú to veci, ktoré laici robia intuitívne mnohí, ale je veľmi dôležité tieto veci robiť cieľavedomne a reflektovať nad tým. Učiteľ s 20-ročnou praxou je mu jasné, že musí na každú hodinu vedieť, aký má cieľ, aké má materiály, ale práve tí začínajúci učitelia alebo tí, ktorí do toho vhupnú veľmi rýchlo, si to neuvedomujú a môže sa im teda naozaj stať, že to vyučovanie potom nie je až také efektívne. Takže sú tu také aspekty, samozrejme, vychádza sa vždy z didaktického cieľa, čo chcem naučiť tých žiakov. Tomu musím si zistiť, aká je východisková situácia, teda čo už sa učili predtým, čo už žiaci vedia, na aké poznatky musím naväzovať, aké sú možnosti teda aj v tej učebni, aká je motivácia a podobne. Tam vstupuje veľmi veľa faktorov. Musím vedieť, aké aktivity som si zvolila na dosiahnutie toho cieľa. Možností je vždy veľmi veľa, ale ten učiteľ sa musí vždy rozhodnúť pre niečo dôležité. Takže môže to byť aktivita, že chcem robiť napríklad Laufdiktát, že to bude diktát na precvičovanie slovnej zásoby alebo pravopisu a že budem pri ňom behať z jednej strany miestnosti na druhú a že táto aktivita bude spojená napríklad s pohybom, alebo keď nechcem pohyb, lebo vidím, že žiaci sú nekoncentrovaní, tak môže to byť naozaj skôr klasická nejaká aktivita spojená s pracovným listom alebo podobne. Takže tu sú rôzne voľby. Samozrejme sa rozhodujeme vždy aj, aké médium zvolíme. Táto aktivita, ako neskôr vlastne ukážem, môže byť samozrejme realizovaná aj na obyčajnom papieri, ako pracovný list. Samozrejme, že ten efekt je úplne iný. Možnosti sú úplne iné a to posolstvo je iné. Niekomu, samozrejme, že máme aj rôzne typy učiacich sa, niekomu takáto forma vyhovovať nemusí, niekto možno chce práve naopak klasické cvičenie na papieri, ale dôležité je dávať veľmi veľa podnetov na tom vyučovaní a toto je tiež ako taký druhý efekt, ktorý tým učiteľom ukazujeme a učiteľkám, že majú vždy naozaj veľmi veľa možností a treba využívať rôzne. Takže ak sa vám podarilo aj v rámci vašich znalostí nemčín toto cvičenie spraviť, tak sa teším. Tu je aj ešte pre tých, ktorí nemajú tú možnosť, možno riešenie. Veľmi krátko a ako na poslednom slade som chcela ukázať, že sme to robili aj vo forme kartičiek napríklad, čo je zase pre haptické typy veľmi vhodné. To sú tí, ktorí si potrebujú niečo chytiť do ruky, potrebujú si niečo premiesňovať a lepšie sa učia takouto formou.
Takže myslím si, že napriek tomu, že teraz máme takú veľmi silnú éru tých digitálnych médií, netreba zabúdať aj na všetky tie ostatné formy a treba nechať tú rôznorodosť a snažiť sa podporovať ju. Ďakujem pekne, to je približne všetko. Verím, že sa vám podarilo aspoň trochu z tej nemčine vyznať a ďakujem samozrejme za pozornosť. Takže ďakujeme za dve krásne prezentácie a teda treťou z ocenených je tiež kolegyňa z Filozofickej fakulty, pani doktorka Zuzana Puchovská, ktorú teda vyzdvihli v posudkoch naozaj nielen pre zapájanie praktických aktivít, pre možnosť, že si frekventanti a frekventantky mohli aj sami skúšať opravovať aktivity, zažiť tú rolu, ktorá ich už možno stretáva v ich praxi, alebo možno iba bude stretávať, častokrát príjemná, možno aj nepríjemná úloha. A tiež teda v posudkoch bola ocenená viditeľná radosť z učenia a vášeň teda pre inovácie, takže my teda blahoželáme a teda rada by som pozvala pani kolegyňu Puchovskú sem medzi nás. Dobrý deň, milé kolegyne, milí kolegovia. Tak ja vlastne v podstate budem pokračovať v tej didaktike cudzieho jazyka ako moja kolegynka z didaktiky nemeckého jazyka. Ja som sa rozhodla tu spraviť trošku tak možno stručnejšie celé predstavenie teda tohto môjho kurzu, lebo veľa vecí samozrejme je obdobných aj teda s didaktikou iných cudzích jazykov. A v podstate asi ako prvú vec by som sa teda chcela hlavne poďakovať za túto nomináciu a teda aj to, že sa mi dostala takáto naozaj cena, lebo ja skutočne veľmi rada učím a to je asi to najkrajšie, čo tu zažívam. V podstate dalo by sa povedať na škole, teda ten stres so študentmi a pracovať s nimi. A teda tí študenti sú v podstate tým centrom môjho seminára didaktiky francúzskeho jazyka 1 a 2. Je to teda dvojsemestrálny kurz v rámci teda doplňujúceho pedagogického štúdia. A v podstate oni sú vlastne spolutvorcami toho semináru. Ja ich dávam neskutočne do centra celého diania a možno by som teda hlavne poukázala na tú rôznorodosť študentov, lebo do tohto seminára sa mi zapisujú študenti, ktorí sú, alebo študenti a študentky interného štúdia DPŠ, ale aj teda externého štúdia DPŠ a mám tam aj študentov, a študentky, ktorí teda sú v programe prekladateľstvo a tlmočníctvo a tí teda by radi zistili, čo to znamená teda učiť. Ale najmä by som chcela vyzdvihnúť práve to, že títo študenti niektorí majú isté skúsenosti s učením, niektorí nemajú vôbec žiadne a mám tam teda učiteľov aj z praxe. Čiže to je veľmi rôznorodé publikum, veľmi rôznorodí študenti a študentky a dalo by sa povedať, že táto rôznorodosť je na jednej strane ako dosť zložitá, lebo v podstate ja ako vyučujúca musím dávať neskutočný pozor na ich potreby a musím sklbiť vlastne potreby už povedzme učiteľov, ktorí sú naozaj z praxe, ale aj tých, ktorí ešte nikdy neučili, respektíve tých, ktorí majú trošku skúsenosti. A na jednej strane je to veľká výzva, pre mňa každým rok je v podstate iný, ale na druhej strane je to aj veľký prínos, pretože dve základné veci, ktoré v mojom kurze nejakým spôsobom považujem za kľúčové, je práve to, že oni mi pomáhajú vytvárať ten kurz bez toho, aby o tom vlastne vedeli. A to je z toho dôvodu, že ja systematicky na hodinách vlastne vediem študentov k rozprave. To znamená, že my sa veľa rozprávame, diskutujeme. Ja cítim veľkú potrebu hovoriť o povolaní učiteľa a konkrétne o povolaní učiteľa cudzieho jazyka, francúzskeho jazyka.
ktorý je druhý cudzí jazyk. To znamená, že je až po tej angličtine a čím ďalej, tým menej sa vyučuje na stredných základných školách, už skoro vôbec. Čiže tá potreba hovoriť je veľmi dôležitá. Čiže tá rozpráva je prítomná stále medzi študentmi alebo spoločne, čiže neustále sa rozprávame. A tá druhá vec je, že tým, že oni prichádzajú z rôznych situácií, tak máme rôznorodosť naozaj skúseností z praxe. Ja mám študentov, ktorí napríklad už trošku praxovali na jazykových školách, že majú trošku skúsenosť s jazykovými školami, kde je rozmanitosť kurzov, rozmanitosť učiacich sa, či už je to vekové kategórie, alebo napríklad aj špecializovaná francúzština, teda sa vyučuje na jazykových školách. Ďalej mám študentov, ktorí naozaj trošku skúsili už aj stredné školy, na jednej strane gymnázia, tam je to tiež veľmi rôznorodé, alebo potom napríklad aj na odborných školách ešte existuje aj francúzština, napríklad na hotelových akadémiách sa občas vyskytne francúzština, čiže to je tiež veľmi zaujímavé prostredie. A potom druhý stupeň naozaj základných škôl už len v rámci 8-ročných gymnázií. Na francúzština sa už prakticky na základných školách skoro vôbec neučí. A potom je ešte celkovo ten rozmer ako teda doučovanie. No a všetky tieto skúsenosti z praxe sú potom veľmi dôležité práve v tých debatách o jednotlivých témach, ktoré rozoberáme počas tých 2 semestrov. A tie témy naozaj už potom tí študenti vidia buď z tej praxe, alebo si vymieňajú skúsenosti. Napríklad môžem povedať, ja neviem, keď sa rozprávame o výbere didaktických materiálov na hodinu, tak samozrejme pre každého toho študenta a študentku je to trošku iné z tých jeho vlastných skúseností a tá konfrontácia je potom veľmi zaujímavá a vznikajú z toho veľmi zaujímavé teda rozpravy a debaty. Čiže tí študenti, to je pre mňa naozaj kľúčové. Mojím takým želaním vám možno poviem, alebo teda čo by som ja veľmi vždy sa snažím robiť počas tých 2 semestrov a želám si, aby teda študenti odchádzali alebo si odniesli z mojich seminárov, to je teda poprvé, aby pochopili a boli si naozaj vedomí, čo znamená povolanie učiteľa cudzieho jazyka. A to je vlastne aspekt trošku naozaj toho teoretického uvažovania. Tak taká prvá rovina vlastne toho seminára je naozaj, že prinášam aj teoretické texty, teoretické vlastne poznatky, aby oni teda to pochopili aj naozaj z toho teoretického hľadiska. Ale najmä je to zaujímavé aj kvôli tomu, ako už spomínala pani kolegyňa, že oni naozaj musia pochopiť, že keď sa postavia pre tých žiakov, tak nesú veľkú zodpovednosť. Jednoducho oni musia vedieť, čo idem s tými žiakmi robiť, prečo to idem robiť, s akým materiálom to idem robiť, pretože učiteľ, či chce alebo nie, žiakov v podstate formuje, utvára, nejakým spôsobom im ukazuje svet a je strašne dôležité, aby vedel, čo teda ide robiť. Čiže to je tá taká prvá rovina vlastne toho semináru, alebo seminárov oboch. Po druhé sa snažím, aby si vyskúšali počas tých 2 semestrov v rámci možností, pretože samozrejme to sa veľmi, nedá sa to vždy, ale v rámci možností jednotlivé časti, prvky vyučovacieho procesu v rôznych typoch simulácií, teda samozrejme vyučovacej hodiny, a teda s takými situáciami, s ktorými sa učiteľ naozaj môže stretnúť v triede alebo pri príprave hodiny. A to sú napríklad, keď rozoberáme výber učebnice, samozrejme konkrétna vec, teda, že čo je dôležité, diskutujeme, oni sami teda prinášajú si tú učebnicu, rozmýšľajú o nej, či bude dobrá, či nebude dobrá v nejakom konkrétnom, povedzme, kontexte. Príprava zahrievacích aktivít, fonetické cvičenia, to je veľmi akože zložitá vec, keď si to tak človek uvedomí. My sme na Slovensku, sme teda nenatívci v podstate a máme ich učiť foneticky správne vyslovovať, čo je veľmi ťažké a vlastne napríklad rozprávame sa aj o takýchto problémoch. Didaktizácia autentického materiálu. Dnes sme bombardovaní kadečím z internetu, prichádza nám, no tak učiteľ musí vedieť si to zdidaktizovať, musí vedieť pochopiť, že áno, je to správne, je to vhodné a tak ďalej. Hodnotenie, tvorba testov, príprava pedagogického projektu, práca s chybou a podobne, to sú všetko konkrétne situácie, s ktorými sa ten učiteľ bude stretávať a my sa snažíme to skúšať naozaj na simuláciách vlastne konkrétnych. No a tým tretím takým môjim želaním je, aby boli vybavení užitočnými a praktickými materiálmi, zdrojmi, informáciami práve k príprave a priebehu vyučovacieho procesu a teda im prinášam samozrejme aj ja rôzne materiály, internetové stránky, proste snažím sa ich nejakým spôsobom tiež z mojej strany vybaviť, ale opäť je tu veľmi zaujímavá tá rozpráva, pretože oni veľa vecí vedia a potom si vlastne tie skúsenosti vymieňajú a toto je v podstate veľmi pekné v rámci toho celého semináru. Takže to sú také moje 3 želania, ktoré sa vždy snažím splniť v rámci tých dvoch semestrov. Ale možno ako takú nejakú aktivitku by som chcela vám ukázať trošku, ako začínam každý ten kurz.
toto je vlastne vec, ktorú robím skôr prezenčnými študentmi, teda tí, ktorí sú v škole, pretože s tými, ktorí sú externí študenti, ja s nimi vediem väčšinou online semináre cez vlastne aplikáciu MS Teams. Ja sa s nimi teda stretávam pravidelne, ale tam musí človek trošičku inak viesť ten seminár, čiže toto, čo ja robím s týmito prezenčnými, je v podstate to, že otvorím ten prvú hodinu vlastne tej didaktiky v zimnom semestri takouto otázkou, že aký by mal byť dobrý učiteľ a aké by mal mať vlastnosti. A píšeme na tabulu v podstate to, čo oni hovoria, a tak sa vás pýtam teda, že podľa vás, aký by mal byť ten dobrý učiteľ, že aké by mal mať vlastnosti. Usilovný, empatický, láskavý, komunikatívny a motivovaný, presne tak. Áno. Múdry, samozrejme. Aj asertívny, odolný, odvážny, presne tak. A ja to teda doplním tými, čo som zozbierala v podstate a čo sa tak opakuje. Tak čo študenti si myslia, tí, ktorí začínajú? Tak mal by byť milý, usmiatý, veselý, chápavý, kreatívny, zábavný, inovatívny, musí mať autoritu, predsa len, nesmie vzbudzovať strach, nesmie na hodine sedieť, musí vedieť zaujať, no nesmie byť samozrejme nudný, musí byť rozhľadený, priateľský, ale musí si držať aj odstup, zapálený pre ten svoj predmet, musí mať rád to, čo robí, aby sme mohli pokračovať. No a potom, keď to celé vymenujeme, napíšeme na tabulu, tak sa na nich obrátim, no tak vidíte, čo vás čaká. Všetko toto musíte byť a že teda to naozaj nie je vždy úplne ľahké a závisí samozrejme od rôznych faktorov, či je to škola, žiaci, prostredie, ale keď má človek naozaj rád ten svoj predmet, ktorý učí, tak ja si myslím, že všetky tie vlastnosti potom idú s tým. Ďakujem za pozornosť. Keďže je dnes krásne horúce počasie, tak ak ste smední, prosím, pokojne aj počas tohto nášho oceňovania si choďte poď pohár vody alebo niečoho, čo vám pomôže. My ešte budeme pokračovať 2 ďalšími ocenenými. A teraz by som chcela pozvať k nám pani doktorku Martinu Luptákovú, ktorá je z Fakulty telesnej výchovy a športu a ona je ocenená za kurz Pedagogická komunikácia. Hodnotitelia vyzdvihli to, že na kurze je využité celé spektrum metód a zadaní od simulácií cez gamifikáciu a hranie rolí a za obzvlášť silnú stránku kurzu vyzdvihli využívanie rovesníckeho hodnotenia, ktoré je práve v prípade učiteľov, učiteľiek z praxe mimoriadne prínosné. A to tak v pozícii tých, ktorí ju dostávajú a môžu sa vzájomne inšpirovať, ako aj v pozícii tých, ktorí spätnú väzbu dávajú. Ďalšieho Oscara za vyučovanie si prevezme pani doktorka Martina Luptáková. Príjemný dobrý deň vám všetkým želám. Som veľmi rada a takisto aj poctená, že tu dnes môžem byť medzi vami a teda sme tu všetci spolu. Takisto som veľmi rada, že môžem byť teda nominovaná v tejto cene, ktorú si naozaj veľmi vážim. Ja som si pre vás pripravila dnes krátku prezentáciu o tom, čo vlastne pedagogická komunikácia je a čo je veľmi dôležité, aby každý učiteľ v praxi vedel.
A to je teda hlavná vec, komunikovať. Tento kurz, ktorý máme na Fakulte telesnej výchovy a športu, je kurzom doplňujúceho pedagogického štúdia. Sú to väčšinou ľudia, ktorí sú takisto, hovorím, že z praxe, ktorí už niekoľko rokov sú v tej praxi a teda samozrejme potrebujú si dorobiť to pedagogické minimum. Sú to väčšinou absolventi študijného odboru šport, respektíve neučiteľského telovýchovného štúdia. Takisto to môžu byť študenti dennej formy, ktorí sú končiaci magisterského štúdia. Momentálne teraz na Fakulte telesnej výchovy a športu máme už tento kurz, dá sa povedať, aj ako predmetom. To znamená pedagogická komunikácia, ktorú učitelia telesnej výchovy a športu a takisto aj tréneri musia mať zvládnutú. Pretože kde by sme boli, keby sme nekomunikovali? Väčšinou hovoríme tomu, že aj keď človek si myslí, že nekomunikuje, tak pritom naozaj tá komunikácia je a funguje. A na toto nesmieme zabúdať, a hlavne v tej profesii učiteľstva. Pretože učiteľ je pre tých žiakov samozrejme tým objektom, ktorého vnímajú neustále. Vnímajú ho, keď príde do tej triedy, vnímajú ho, keď príde do tej telocvični, vnímajú ho, keď sedí v kabinete s druhou pani učiteľkou na kávičke, vnímajú ho, keď ide po tej chodbe. Stále. To znamená, že naozaj je tým objektom, ktorý je neustále, by sa dalo povedať, sledovaný. Tento kurz, ktorý máme u nás na Fakulte telesnej a výchovy a športu, je kurzom 4-semestrálnym. 2 semestre máme v základnom module a 2 semestre máme v rozširujúcom module. Sú to vlastne učitelia takisto z praxe, ktorí už majú určité skúsenosti, čo sa týka tých pohybových schopností, zručností, ale takisto majú už skúsenosti aj s určitou formou sociálnej a takisto aj pedagogickej komunikácie. Tá komunikácia ako samotná je pre každého človeka niečím špecifickým. Každý z nás má inú formu komunikácie. Každý z nás iným spôsobom komunikuje. Mehberajnová teória, ktorý robil výskum, hovorí o tom, že 7% je toho, koľko vlastne ten človek vypovedá slovom. A zbytok je neverbálna komunikácia, to znamená len vaše telo, reč tela, nič iné. Príkladom toho môže byť aj to, keď sa s niekým stretávate. Prvýkrát. Ahoj, volám sa Martina. Ahoj. Prídete o 5 minút a poviete si, bože, ako sa volal. Ja som zabudla, ale vedela som, že ten človek mal kockovanú košelu, výborný výzor, možno bol opálený, snedý. To znamená, videla som, ako sedel, v akej posturike. To je niečo, čo si zapamätám možno, že naozaj aj o týždeň, o 2, o mesiac a možno aj na ďalšom stretnutí. A tým som chcela povedať to, že človek nemusí len vnímať to, čo vypovedá tým slovom, ale vnímate komplexne. A to je vlastne to, čo vnímajú aj žiaci. Žiaci vnímajú komplexne vás. To nie je len o to, že Luptáková tu teraz rozpráva, ale vnímajú aj to, ako Luptáková vyzerá, akú má posturu, ako má momentálne vlasy upravené, hej, koľko prsteňov má na sebe. To všetko komplexne vás vnímajú. Dala som vám tu taký určitý citát, ktorý hovorí, že komunikácia je umenie hovoriť jeden s druhým. Umenie hovoriť učiteľ so svojím žiakom. Vyjadriť, čo cítime alebo čo si myslíme. Učiteľ je ten, ktorý je, dá sa povedať, aj takým spôsobom facilitátora. Už Ján Amos Komenský hovorí o tom, že učiteľom sa človek musí narodiť a učiteľom je byť poslanie. A my sme tu všetci, dá sa povedať, tí, ktorí sme sa naozaj narodili pre to učiteľstvo a byť tým učiteľom a mať to poslanie niekoho vzdelávať, niekoho učiť, byť mu určitým príkladom a dať mu vlastne všetko, čo chcete. A to je aj v rámci tej komunikácie, pretože povedať všetko,
čo chcete, jasne, stručne, zreteľne. Takisto, čo je dôležité, je aj to, aby nielen my sme rozprávali v tej komunikácii. Učiteľ a žiak, veľakrát si to teda rozprávame v praxi, lebo prídu študenti a hovoria, že no viete, ale ja som na ňo rozprával, on ma vôbec nevnímal. Akým tónom ste na ňo rozprával? No kričal som, aby to poriadne pochopil. A prečo ste kričal? No veď tam bolo veľa detí ostatných. Ale to sa nemusí. Mohli ste si ho zobrať bokom, zvlášť a naozaj mu to povedať len vy a ten žiak. V telesnej výchove je to naozaj špecifické. Pretože my ako telocvikári sa väčšinou nestretávame v triedách, ale sme väčšinou v telocvične vo vonkajšom priestore. Tam naozaj tá komunikácia, čo sa týka paralingvistiky, to znamená tónu hlasu, intonácie. No, učiteľ musí naozaj fičať, to znamená, že musí poriadne vedieť rozprávať. Ale aj extralingvistika, čo sa dotýka tých neverbálnych prejavov, to znamená nie, že budem stále v postoji cvičte, alebo ruky bok, ako to telocvikári väčšinou tak robia. To sú naše základné postoje. Taká je posturika každého učiteľa. Každý človek má tú svoju posturu inú a v rámci aj komunikácie. Vidíme to v praxi. Študenti, ktorí prechádzajú mi týmto kurzom, väčšinou hovoria svoje situácie, čo sa momentálne deje, ako mám viesť tú komunikáciu správne, ako mám najefektívnejšie viesť tú komunikáciu. Čo mám kedy povedať, alebo akým tónom to mám povedať. Toto sú situácie z praxe, ktoré len prax vás naučí, ako máte v danej situácii reagovať. Možno raz poviete, že tak určite týmto tónom by som mu to nepovedal. Mohol som naozaj povedať iným tónom a viac by ma akceptovali. Veľakrát sa stáva to, že učiteľ má svoju kamarátku píšťalku. Zapískame, je ticho. Ale niekedy tú píšťalku nemáte. A ako urobíme kľud? Musíme niečo vymyslieť. Neverbálna komunikácia u mladších vekových kategórií vieme. Alebo u starších vekových kategórií, keď už sme aj na vysokej škole a veľmi dobre to poznáte, prídete do auly, máte prednášku alebo na seminár, ešte sa vám tam rozprávajú, tak si sadnete. A oni zistia po chvíľu, že vedí tam sedíte a asi by tá výučba mala aj začať. Tak sa vám utíšia. Ale nemusíte ani kričať, ani nič iné robiť. To znamená, v praxi sa to najlepšie učí tým spôsobom, kedy si osvojujeme základné komunikačné zručnosti. Máme učiteľa ako objekt, máme žiaka ako subjekt. Veľmi dobre to poznáme a študenti, teda frekventanti, ktorých mám, hovoria o tom, že odosielam informáciu, ktorá mi prechádza v určitom kanáli a príjmajú ten žiak. My sme momentálne videli, že v tom kanáli, ktorý ide od toho učiteľa k tomu žiakovu, môže nastať samozrejme aj určitý šum, ako sme tu mali aj ten dopravný prostriedok, počkáme, dokiaľ to prehrmí a tak ďalej. To znamená, tento kanál je veľmi dôležitý. Učiteľ si ho musí vedieť, alebo dalo by sa povedať, naučiť, ako má komunikovať. Aj s tým žiakom. Kedy má on slovo, kedy má žiak slovo, kedy ho má nielenže len vypovedať tú informáciu, ale veľmi často hovorím frekventantom to, že nebudete sa len učiť, čo je komunikácia, ale druhá strana je to, vy potrebujete vedieť opak a to je načúvať. Vy potrebujete načúvať tým žiakom, aj tým študentom. Veľakrát prídu za vami a poviete, nemám už na to čas. Prídete zajtra, alebo prídeš zajtra. Ale skúste ho aspoň na tú chvíľočku vypočuť. Oni majú ten priestor toho, že na telesnej a športovej výchove sme naozaj telocvikári veľmi kontaktne s nimi. Možno ešte viac ako na odborných predmetoch, keď ste v tých triedach. Ale na telesnej prídu zo šatne, prídu do tej telocvični, učiteľ sa s nimi rozpráva, ako ste sa mali, čo ste mali, mali sme francúzštinu, to nebol dobré, tam pani učiteľka chcela toto a na matematike dala nám písomku. Veľa ste naozaj, ten učiteľ je veľa v užšom kontakte, by som povedala.
Naučiť sa aj riešiť tú danú komunikačnú situáciu, ktorá nastane. Vypočuť, buď pochopený a vedieť reagovať. Cieľom toho kurzu, ktorý máme v rámci teda pedagogickej komunikácie, sa snažíme, aby tí frekventanti získali určité vedomosti, hlavne o tých základných zásadoch a princípoch. Komunikácia je aj to slušnosť, dať niekomu priestor a byť vypočutý. Veľakrát žiaci prídu, ja a tak ďalej. Počkaj, máš čas. Budeš mať jeden, druhý, tretí. Asertivita, takisto naučiť. Asertívny spôsob komunikácie. Hovoríme takisto so študentami analyzovať komunikačné epizódy, to znamená tie situácie, ktoré nastanú, ja to mám na ďalšom slajde, môžeme si to potom aj poriešiť, ako by ste to riešili v rámci komunikácie. Rozumieť významu pedagogickej komunikácie v školských triedách, hlavne to, že keď teda mám ten určitý spôsob komunikácie v rámci tej paralingvistiky, ako mám používať ten tón, ako mám rozprávať s ním, v akej intonácii. Nič netreba naozaj niekedy kričať, radšej povedať jasne, zreteľne. A takisto dokázať predvídať nejaké určité situácie, ktoré môžu nastať. Už viete, že tí študenti nemali dobrý deň, alebo niečo vymýšľajú, poslednú hodinu samozrejme nechcú mať tú hodinu, ale už vymýšľajú výhovorky, ešte toto, ešte tamto, ale samozrejme, ak to s vami odkomunikujú, prídete, dá sa povedať, na stránku toho, že aj jedna, aj druhá strana je spokojná, nie je s tým vôbec problém. Veľakrát robíme ešte na kurze aj rôzne mikrovýstupy. Tým, že máme telesnú a športovú výchovu, komunikácia je veľmi dôležitá, tá pedagogická, ale veľakrát je veľmi dôležitá komunikácia ešte intenzívnejšie a to je komunikácia aj medzi samotnými žiakmi. Vtedy my, telocvikári, môžeme zapojiť do toho rôzne komunikačno-pohybové hry. Komunikačno-pohybové hry sú zamerané priamo teda aj na pohyb, ale druhá stránka je aj na tú komunikáciu. To znamená, za chvíľočku si ich aj zahráme, veľmi ich majú radi a veľmi krásne sa to dá aplikovať v tom prostredí, hlavne na telesnej a športovej výchove, kedy to najviac teda môžeme využívať. Situácie z praxe, ako som vám už rozprávala, veľakrát sa stane to, že napríklad žiak si zabudne úbor, čo spraví učiteľ. Ako mu to povie, žiak mu povie, zabudol som si úbor. Aká je reakcia učiteľa? Poďme na to. Ako by ste reagovali, pani učiteľky? Porozmýšľame samozrejme, či to je prvýkrát, druhýkrát alebo piatýkrát. To je jedna vec. Keď sa to stane prvýkrát, nič sa nedeje, v poriadku. Janko, na budúci týždeň alebo na ďalšiu hodinu, keďže máme 2 hodiny telesnej a športovej výchove, úbor treba doniesť. Dobre? Zbáliš si ho večer a tak ďalej. Keď má strach cvičiť. Pán učiteľ, ja nepreskočím. Skok cez kozu. Hej? Alebo kotuľ vpred. Ja sa bojím, ja tam tú hlavu nedám. Čo urobí učiteľ? Tým, že zase sme na telesnej a športovej výchove, my sme tí kontaktní. Máme teda určité zóny, ktoré samozrejme sú tabu a tých sa nedotýkame, ale pri tej názornej ukážke to musí byť. To znamená, ten dotyk tam je. A prvá vec, čo je, neboj sa, ja ti pomôžem. Spolu to zvládneme. A idete a skúsite to. A keď to nepôjde prvýkrát, necháme priestor, pôjde to druhýkrát a tak ďalej. Som tam, som ti nápomocný. To znamená, už tam bola aj tá taktilnosť. Veľakrát ľudia potrebujú len možno niekedy cítiť ten dotyk. Aj u tých žiakov. Toto sú rôzne iné situácie, kedy musíme vedieť pohotovo reagovať, kedy učiteľ naozaj na danú situáciu, škriepku v triede a tak ďalej, treba to naozaj riešiť, nezatvárať predtým oči, spolupracovať a tak ďalej. Naozaj sú to rôzne situácie z praxe, ktoré mi hovoria akurát tí frekventanti, ktorí to zažívajú a potrebujú napríklad na to vedieť tú konkrétnu reakciu, ako by sme to mohli riešiť. Ja som si pre vás pripravila pár komunikačných hier. Komunikačných hier medzi aj učiteľom a tým žiakom, ktoré sú veľmi nápomocné. Nápomocné napríklad pri búraní určitých konvencií, aj toho, že učiteľ vždy je tá určitá autorita, ktorú máme držať.
ale je tam aj na to, aby dokázal teda niekoho vypočuť a mať tam tú spätnú väzbu. Tieto hry sú naozaj využiteľné v praxe, učitelia ich veľmi často využívajú. Je to napríklad hra s loptou, potom je to zrkadlová pantoníma na neverbálnu komunikáciu, pretože aj cez neverbálnu komunikáciu môžete badať to, že ten žiak vám príde na tú hodinu telesnej a športovej výchovy, skleslutá hlava. Pomaly ide. No tak, Jurko, čo sa stalo? Budete sa ho pýtať. Nič sa nestalo. Ale vidíte, že nespolupracuje ani na tej hodine. Nechce kooperovať, nechce sa zapájať. Niečo sa tam skrátka deje. To znamená odkomunikovať čo? Už z neverbálnej komunikácie, tak ako je učiteľ, príde na tú hodinu a je usmiatý, ako pani kolegyňa povedala, má byť usmiatý, má byť profesionál tej svojej, dá sa povedať, pozícii, aj keď napríklad nemal dobré ráno, ale nič sa nedeje. Nedá to na sebe badať. OK. Môžeme si zahrať jednu hru. Mám tu pre vás loptu. Jednu aj druhú. Hra sa volá väčšinou spoločne na Pardon, áno. Vymením si. A povieme napríklad, čo momentálne, ako sa cítite, hej? To znamená, cítim sa fajn, dobre, a urobíte nejaký určitý pohyb. Aký chcete. Podáte loptu ďalšiemu, urobíte ďalší pohyb a tak ďalej. Niektoré deti akurát vtedy, keď sa necítia v tej komfortnej zóne, vidíte, aj z tej neverbálnej komunikácii nebudú spolupracovať. Alebo ten pohyb urobia len tak, že hej, nebudú nič ani cvičiť. Toto je jedna taká možnosť. Alebo môžeme dať aj takú hru, kedy si povieme nejakú určitú tému, napríklad športovú, to milujeme športovú, teraz sú inak hokej, majstrovstvá, takže to vieme. Kto s kým ako hral, ale samozrejme nebudeme do toho zachádzať, ale napríklad poviete nejaký šport. Nakoniec toho písmenka, napríklad povieme šerm, hej, nakoniec posledné, ktoré písmenko máme, M, musíme vymyslieť ďalší šport. Aký vymyslíme? Na M? Čo by mohol byť? Motocross. Môžete hodiť loptu ďalej. Motocross a na S by mohol byť aký šport? Snowboardovanie. Výborne. Tam máme IE. Tam nám to nebude vychádzať, ale môžete napríklad na E. Čo by mohol byť na E? Alebo dajme na I. Inline. Inline korčulovanie napríklad. Môžete hodiť ďalšiemu. To znamená, vždy tam niečo také zaradiť, aby to možno bolo aj športového, aj pohybového a tak ďalej, aby tam bol ten kontakt medzi tým učiteľom a medzi tým žiakom. O to ide, o tú komunikáciu. Nie, že len príde na tú hodinu, ale naozaj treba vysvetliť, treba povedať, treba načúvať. To sú základné, dá sa povedať, atribúty, zásady, ktoré učiteľ má spĺňať. Ja si myslím, že asi môj čas už aj vypršal, takže toto bolo v rámci môjho kurzu všetko, čo som vám chcela povedať. Ja vám veľmi krásne ďakujem za pozornosť a teším sa teda na ďalšie stretnutie aj s vami. Majte sa. Čas sa nám už pomaly naplňa, takže ideme do finále a ja by som vám teda rada predstavila poslednú z ocenených, teda za prírodovedeckú fakultu, pani kolegyňa doktorka Henrieta Mázorová, ktorá teda vyučuje geografiu s podporou digitálnych technológií. Tak to sa hodí. Mnohí z nás, aj keď sme tomu možno odolávali, tak počas covidu sme sa museli naučiť ísť s vlnou a byť inovatívni a inovatívne, ako to tu dnes už zaznelo, že to je to, aký by ten učiteľ, učiteľka mali byť. Takže s posudkou pani doktorky Mázorovej teda bolo odporúčené, že tento kurz naozaj reaguje na potreby doby, že sú tam využívané tie digitálne nástroje, že je teda ocenené, že si študenti a študentky si aj navzájom napríklad zdieľali metodické materiály. To je niečo, čo napríklad inšpiruje určite aj mňa, aby si mohli medzi
sebou, napríklad aj študenti bežného štúdia zazdieľať takto svoje materiály a nechám teda kolegyňu, nech nám teda predstaví ona svoj kurz, či už formou nejakej kratučkej prezentácie alebo možno tiež aj aktivity. Takže aby sme sa držali tentokrát času, pretože ešte máme nejakých pár vecí v programe, tak ďakujeme všetkým, že ste tu stále s nami a kľudne sa občerstvujte a tak dnes je naozaj nečakane teplo, slnečno, takže určite nechceme, aby sa tu niekto cítil nepohodlne. Takže privítajme medzi nami pani doktorku Henrietu Mázorovú. Veľmi pekne ďakujem. Ja si veľmi cením a vážim toto ocenenie a možnosť tu byť s vami a troška v stručnosti vám predstaviť teda tento môj kurz. Takže ja pôsobím na katedre didaktiky prírodných vied, psychológie a pedagogiky. V dolnom rohu máme členov našej katedry. Myslela som si, že to bude lepšie vidieť, ale kto teda by si chcel pozrieť, tak máme stránku Didaktika.eu, kde si to viete bližšie teda pozrieť. Sme katedra, ktorá teda naozaj komplexne pripravuje budúcich učiteľov a dlhoročné skúsenosti máme z DPŽ a takisto aj s rozširujúcim štúdiom. Už kontinuálne nám beží 15 rokov za sebou rozširujúce štúdium geografie. Dobre, takže v stručnosti by som vám chcela predstaviť náplň predmetu. Na tomto predmete teda najmä s učiteľmi, ktorí sú väčšinou učitelia z praxe, rozoberáme edukačné portály, ktoré využívajú učitelia najmä na základných a stredných školách. Teda urobíme si nejaký prehľad edukačných aplikácií využiteľných, kde patria určite nejaké mobilné prírodovedné vzdelávanie. Ďalej sú to špeciálne aplikácie u nás na geografiu, to najmä, aby si vedeli učitelia do pracovných listov a tak ďalej pripraviť nejaké mapy. A sú to všetci potrebujú učitelia, sú to aplikácie na získanie online, napríklad aj spätnej väzby. A ja veľmi pekne ďakujem na kolegynky, ktorá tu už predstavila Learning Apps, takže jedna z aplikácií tu už bola predstavená, ja ju nemám zahrnutú v tejto mojej prezentácii, ale teda pevne verím, že aspoň niektorými vás motivujem. Dobre, aby som povedala zhruba, teda za čo dostávajú učitelia, teda ako to prebieha a čo si majú pripraviť. Ja sa snažím využívať to, že sú to učitelia už z praxe a tieto aplikácie proste oni využívajú aj na iných predmetoch, keď sú to rozširujúce štúdium, takže oni keď učia iný predmet, tak mnoho z tých aplikácií poznajú a mnohé z nich sa dajú využívať aj vo vyučovaní geografie. Čiže oni si majú pripraviť buď časť vyučovacej hodiny alebo celú tú vyučovaciu hodinu a oni ju potom odprezentujú a komplet k tej hodine si pripravia metodický list. Ja sa s nimi vždy dohodnem, že či súhlasia s tým, aby mohli byť používané tieto materiály aj pre ďalších účastníkov a máme spolu už... Ja teda som dlhé roky robila v Claroline, ale to nie je problém urobiť v Moodle alebo teraz v MS Teamse a majú databázu už urobených týchto metodických materiálov. Tým, že oni počas tej prezentácie na tom kurze to učia potom navzájom, tých druhých učiteľov, takže každý z tých učiteľov sa dostane aj do tej role toho žiaka a vyskúša si to, že aké to je pracovať v tej aplikácii. Čo tak potom ešte hodnotíme, sú to samozrejme nejaké tie výhody a nevýhody každej tej danej aplikácie, aké sú nejaké tie obmedzenia a komplexne to zhodnotíme. Dobre, čiže uviedla som niektoré, aspoň príklady z niektorých tých aplikácií. Na geografii je dneska úžasná možnosť cestovania virtuálneho, to asi všetci využívame, čiže tá aplikácia Google Earth, Google Maps a podobne. Potom sa ešte troška pristavím pri tvorbe map, a takisto pri nejakých takých mapových kvízoch na tvorbu pojmových map a to, čo je tuto menované od Flippity Plickers cez Mentimeter, je veľmi veľa tých aplikácií, kde vlastne môžeme využívať viacero tých typov a do viacerých fáz vyučovacej hodiny to môžeme zasadiť, čiže aj na motiváciu, aj na upevňovanie učiva a tak ďalej. Čo by som ešte tuto spomenula,
také vypichla akože z výsledkov treba z našej katedry. Je to klasifikácia hodnotenie edukačného softvéru. Bola to aj pani docentka Matulčíková, ktorá už medzi časom asi odišla, ale aj v spolupráci s ňou, teda že v spolupráci Prírodovedecká filozofická fakulta vznikol nástroj, ktorým je možné hodnotiť kvalitu edukačného softvéru. Čiže na tej stránke evaluedu.sk, kľudne, keď niekde potrebujete, tak si môžete zhodnotiť niektorý z tých nástrojov. Dobre, editor map, vedúci našej katedry je pán docent Karolčík, to je to jedno z jeho diel, je tento editor map, ktorý učitelia naozaj milujú a milujú ho aj žiaci. Ten editor map, že som teraz... A je to výborné v tom, že jednak učiteľ si veľmi ľahko, jednoducho vie pripraviť materiály, ale sú tam už vopred pripravené hry pre deti, ktoré sú tam také vyskúšaj sa, tráv sa a vyhraj a teda to každý má rád aj z iných predmetov, takže toto je výborné. Na stránke mapker.sk si to viete, keby ste sa chceli zahrať po obede. Čo som mala, že 10 minút, tak by sme to tu moc nestihli, ale kľudne si to tam potom môžete pozrieť. Dobre, neviem, Setera, to je jeden z ďalších nástrojov, ktorý je teda dneska aj na počítačoch, je aj online a dlhodobo je to výborný nástroj. Môžem sa spýtať, koľko z vás poznáte Seteru, nech som troška interaktívna. Chcela som vám rozdať, že red and green card, že donesem vytlačené nejaké papieriky, aby sme to mali také jednoduchšie. Tak pre mňa je to také prekvapenie, že ja som to mala, že to už je taká aplikácia a tým, že dneska to je online a vždy sa tak, keď v tom kurze, že ja to nepoznám, no pre mňa je to také samozrejme, že to všetci musia poznať, takže tak som z toho teda potom potešená, že a som rada, keď niečo dlhodobo funguje z tých aplikácií, lebo vieme, že niektorých tých digitálnych technológií je tá hrozba, že niečo niekedy funguje a potom už nie, a keď je to také dlhodobo podporované, tak je to super. Dobre, takže to je na takú orientáciu na mape. Vedľa ten nástroj je výborný v tom, že tam sa dostanete už priamo do nejakej krajinky, že ste niekde v Mexiku, vo Francúzsku a máte hádať podľa toho, hej, že uvidíte nejaký nápis nejakého obchodu alebo proste tú krajinu, že či sme v stepi alebo v púšti alebo nejaká tundra je nám zima. Takže podľa toho toto tiež študenti a aj učitelia z praxe milujú. Keby sme sa chceli pozrieť a večer sa stretnúť na pozorovanie hviezdnej oblohy, tak je na to výborný programček Stellarium. To vždy rozprávam učiteľom, že nie každý má možnosť sa dostať do Austrálie a pozorovať nočné hviezdy na južnom pologuli, takže vďaka programčeku môžeme aj to. Tento programček niekto z vás? Mozaik? 3D? Výborná aplikácia a nie len na geografiu, teda sú tam 3D aplikácie, je to aj na prírodovedné predmety, na biológiu od dinosaurov, keď máte niekto detičky doma menšie a napríklad majú že dinosaurov radi, tak Mozaik 3D je perfektná aplikácia. A potom aj počas praxe toto naozaj veľmi majú radi. Kešky, už sa niekto so mnou tak akože snažte komunikovať jak s kolegynkou, tak už to áno. Pevne verím, že kešky už teda niektorí z vás poznajú a chodíte hľadať kešky. A na mnohých školách sú turistické krúžky, takže to je také využiteľné. Keď niekto tu z Bratislavy, tak ja tým, že som na prírodovedeckej fakulte, tak sa snažím každý kurz dostať a na elektrofakulte už tiež minimálne 20 rokov je výborná keška, ktorú tam tí študenti urobili a to keď rozbalíte, tak tam zasvieti žiarovečka. A je to perfektné, že to tiež už 10 rokov funguje. Takže keď chcete si s niekým pozrieť kešku, tak odporúčam túto pri elektrofakulte. A to by som tiež upriamila pozornosť, to sme zase v spolupráci s Pedagogickou fakultou, doktorka Šulovská. Vlastne sme vytvorili taký spoločný portál Geosen a je to pre deti so špeciálnymi poruchami učenia, so špeciálnymi potrebami a je to aj pre žiakov s mentálnym postihnutím. Výborne je to urobené, doktorka Šulovská je naozaj akože skvelá v tomto, takže že Európa, elektronická učebnica Európy odporúčam. Dobre, teraz už len rýchlo prebehnem niektoré z týchto aktivít. Jedna taká stránka, teda Flipity, je množstvo týchto aplikácií, čo ja by som teda vypichla aj takéto koloso. Niekedy študenti a učitelia, tu veľmi ďakujem za také, že niektorí sa hovoríte, že áno, využívate to. Čiže napíšem si tam zoznam, aby nebolo také, že furt vyvoláme len Ferka alebo Jožka. Takže tam oni postupne napríklad na to sa to dá využiť, že zatočíte tým kolesom, napíšete tam tie mená a proste ide k tabuli a nie je to vašim zapričinením. Potom by som ešte upozornila správa 2.
čo sú tam také tie zámočky, tak viete, že také tie escape roomy, únikové hry, sú také veľmi aj také reálne, ale sú aj také online. A robili sme aj teda mnoho prác na to, že vytvorili online únikové hry, tak jedna z tých možností je aj, čo potrebujú, teda je využiť jednu z týchto aplikácií. Toto je veľmi podobná stránka, tento WordWallNet, takisto na slovné mračná, na rýchlu spätnú väzbu, čo si ľudia myslia o niečom a hneď máte urobený nejaký kvíz. Canva na tvorbu pracovných listov, na tvorbu plagátov, proste úžasný nástroj. A Kahoot. Všetci by túto mali tie zelené listočky, však, že Kahoot všetci poznáte. A Kahoot je asi taká jedna z topiek, ktorú študenti, učitelia všetci majú radi, a teda prečo ju majú radi. Tuto musím osloviť, túto perfektnú rečničku. Ja to veľmi nepoznám, takže asi u mňa nie. Tak, Canva. Podľa mňa za to, že umožňuje odpovedať všetkým žiakom na jednu otázku rovnako ako ináč a naraz v jednom čase. Poznáme Canvu? Kto tu je taký, že pozná Canvu a chce by so mnou ešte interakovať? Ale Monika vzala tiež. No ja si myslím, že Canva je presne taký ten nástroj, kedy sa mne tiež potvrdilo, že študenti to majú radi aj v tom móde individuálnom, aj v tom skupinovom. Čiže keď hrajú ako skupina, má to ešte teda iný nádych a vlastne naozaj v tej plnej verzii má veľké množstvo rôznorodých typov testových položiek, ktoré sa tam dajú vlastne dávať. Dajú sa tam dať videá, nazdieľať videá, je tam veľmi veľa fotiek vlastne v tej plnej verzii, čiže myslím si, že pre učiteľa z praxe je to veľmi teda pohotové, ľahké a využiteľné a veľmi rýchlo dokáže vytvoriť akýkoľvek kvíz. Pekne, a teda musíme dať možnosť ešte túto kolegynky. Ja si myslím, že je to preto, že radi súťažia a že to taký adrenalín trochu v nich vyvoláva. Teda ja mám tú skúsenosť, že to vždy taký rozruch spôsobí, ale je to taká dvojsečná zbraň a určite ste musí vedieť veľmi rozumne zaobchádzať, aby to nebola len taká na povrchu zostalo, ale toto som ja teda myslela tým prvoplánovým, že súťaživo, že všetci sme súťaživí a každý by sme chceli niečo vyhrať. Však v tom bole kade výhra je taká perfektná vec, takže to, že to je súťaživé. Ako v tej... Kľudne ma kontaktujte potom, kto to nepoznáte, alebo si to načítajte, ja to rada vysvetlím, alebo pošlem vám už tie materiály, ktoré máme veľa materiálov k tomu pripravených, ako v tom robiť, takže kľudne. Inak ja by som sa ešte chcela poďakovať všetkým tým tvorcom, na úvod som zabudla, že v rámci tejto ceny Učiteľskej akadémie, čo sme mali tých 10 stretnutí, tak to je výborná možnosť sa takto stretávať a zdieľať tieto informácie, takže na budúce, keď budeme mať čas, tak môžeme si urobiť ešte takéto. No a už teda naozaj nebudem to naťahovať. Predposledný slajd je také, že ChatGPT. Tu som mala tiež takú aktivitu, chcela som mať pre vás, že by sme sa mohli rozdeliť na dve skupinky. To je za to, aby ChatGPT sa využíval v školstve, a kto je proti. A teraz by sme si dávali nejaké tie argumenty, ale neviem, či na to máme čas alebo nie. Ale teda možno bude pokračovanie niekedy na budúce, takže ChatGPT mi teraz končí jedna bakalárka, ktorú sme už dali, že vo vyučovaní geografie, že či je to uplatniteľné, dali sme prípravy urobiť, dali sme testy urobiť, tak to uvidíme. Dobre, posledný slajd na záver s takým vtipom, možno troška detským a učiteľským, ale teda chcela by som vám zaželať po náročnom semestri, akademickom roku krásnu dovolenku, možno na Zanzibar a možno sa tu len niekto v bare stretneme a možno niekde inde. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a za všetko. Ďakujeme krásne Henriete Mázorovej a my by sme chceli toto podujatie ukončiť ešte dvoma myšlienkami. Jedna je táto. Vieme, že medzi učiteľmi a učiteľkami Univerzity Komenského, aj Filozofickej fakulty Univerzity Komenského, je dosť vynikajúcich učiteľov a učiteľiek. Chcela by som ich týmto povzbudiť, aby sa prihlásili, keď budeme na budúce hľadať tých, ktorí naozaj kvalitne učia. Aj na katedre romanistiky napríklad spolupracujeme s Tereskou Gujmar a je vynikajúca učiteľka aj na mnohých iných katedrách. A už veľmi čoskoro budeme vyberať inovatívny kurz pre Enlight, pre konzorcium 10 univerzít, ktorého členom je aj Univerzita Komenského. Ak viete o niekom, ak chcete prípadne prihlásiť svoj kurz,
hľadáme kurz, ktorý špeciálne povzbudzuje študentov a študentky, aby v angličtine to znamená, v angličtine sa používa pojem empower the students, aby im proste ich nakopol tým dobrým smerom, tak prihlásiť sa dá do 15. júna. Druhá myšlienka, a tu mi Heňa nahrala úplne na smeč, pretože Centrum pedagogickej podpory, ktoré spoluorganizuje dnešné podujatie, pripraví workshop pre učiteľov a učiteľky, aby sa mohli zlepšovať, aby mohli rozmýšľať o tom, ako lepšie učiť. A tento workshop bude 15. júna a bude práve o využívaní ChatGPT vo vzdelávaní. Dárinka hovorila, že by sme možno mohli využiť aj tú perfektnú miestnosť, ktorá vznikla práve v rámci grantu na podporu a rozvoj DPŽR štúdia, takže tento workshop bude hybridný. Príďte buď osobne k nám na Gondovu 2, alebo sa pripojte online. Verím, že to bude užitočné a zaujímavé podujatie. Čiže 15. júna 9:00. Celkom na záver by som chcela poďakovať ľuďom, ktorí dnešné podujatie pripravili, menovite Zuzka Hudaková, Lenka Sokolová, Darinka Dvorská, Samo Ovečka, Ľudská Hlavatá a ešte aj Janke Vyškrabkovej a Jitke Vidlákovej z Brna, ktorí sa podielali na hodnotení výberu kurzov, ktoré boli ocenené ako inovatívne RŠ a DPŠ kurzy. Týmto sa s vami takmer lúčime, ale veríme, že ešte zostanete s nami a v neformálnych konverzáciách strávite príjemný čas dnes aj pri občerstvení. Tiež by som vás chcela pozvať, máme tu niekoľko pohárov sektu, je tu predsa slávnostné podujatie, tak dúfam, že pripijete na zdravie našim ocenením a všetkým, ktorí vkladajú celé svoje srdce do toho, aby dobre učili. Ďakujeme. Takže ďakujeme veľmi pekne, aj že ste to s nami takto naozaj vydržali až do konca. Ja by som už iba rada pozvala teda všetky ocenené sem dopredu medzi nás. A teda rada by som zároveň, lebo nás už možno nebude počuť, rada by som teda pripila na radosť z učenia, ktorú dúfam, že všetci budeme mať, aj máme, a teda aj vás všetkých ostatných potom pozývame na prípitok a občerstvenie, takže sa vôbec nehambíte a ponúknite sa čímkoľvek, čo vám príde atraktívne. Ďakujeme veľmi pekne.